Volejbalisti VK Slovan Bratislava dosiahli historický úspech. Ako prvý slovenský klub v modernej histórii sa prebojovali do semifinále Európskeho Challenge Cupu. Postup si vybojovali po dramatickom dvojzápase proti izraelskému tímu Maccabi Tel Aviv. Už tento týždeň ich čaká prvý semifinálový duel na domácej pôde. Rozprávať sa o tomto úspechu budeme s dvojicou hráčov Petrom Mlynárčíkom a Danielom Šalongom. Páni, pekné ráno. Dobré ránko, prajem. Peťo, tak začneme tebou. Čo tento úspech znamená pre slovenský volejbal a môže to z tvojho pohľadu prilákať divákov, ktorí predtým volejbal nesledovali, aby sa prišli pozrieť a možno mali radi tento šport a do budúcna to budú vaši fanúšikovia? No ja dúfam, že áno. Tento úspech samozrejme po tých dlhých rokoch čakania je nádherný. Sme radi, že sme to dosiahli práve my. Ten tím je skvelý a dúfam, že na tieto zápasy, ktoré nás čakajú teraz v stredu, príde čo najviac fanúšikov. Daniel, spomenuli sme slovíčko Challenge Cup. Poďme si teda predstaviť túto európsku súťaž. Aká je v tom európskom meritku kvality? Tak môžeme povedať, že je to vlastne tretia najlepšia európska súťaž hneď po Lige majstrov a po CUKP. Vlastne môžeme to porovnať, je to nejaký ekvivalent konferenčnej ligy vo futbale. Páni, rozprávali sme o štvrťfinálovom zápase Maccabi Tel Aviv. To bol nesmierne náročný súper. Čo teda v tomto zápase rozhodlo a pomohli aj diváci, lebo 2700 na oboch zápasoch, tuším. Áno, návštevnosť bola skvelá na tento dvojzápas. Špecifické to bolo práve v tom, že sa hralo 2 dní po sebe v našom domácom prostredí. A ten zápas bol naozaj náročný a sme radi, že sme ho takto zvládli, hlavne ten druhý. Keby sme porovnali teda kvalitu súpera Maccabi Tel Aviv, aký to bol tým? Je to jednoznačne kvalitný tým, ktorý mal tam vlastne nejaké opory, ktorí sú vlastne legionári, majú za sebou dlhoročné skúsenosti, takže je tam určite to bola vysoká kvalita. Páni, čaká vás semifinále, ako sa pripravujete na tento náročný duel? Hlavne oddychom tých zápasov máme teraz veľa. Dneska máme posilovňu a tréning, zajtra to isté, takže v prvom rade si treba oddychnúť, potom sa nejako pripraviť takticky, niečo ešte dotrénovať a v stredu môžeme ísť na to. No a aké teda náročné bude v semifinále posunúť túto rozprávku, volejbalovú rozprávku ešte do ďalšieho dejstva? Poďme si predstaviť vášho semifinálového supera. Bude to určite náročné tým vlastne, že ten Aalst je v belgickej lige, tá belgická liga je vlastne kvalitná, porazili grécky PAOK, ktorý je tiež vlastne dobrým klubom a tiež sa dostali takisto ďaleko, tiež budú chcieť sa dostať až do toho finále, takže ja si myslím, že ten zápas bude náročný určite. Ale my sme sa tu už tak pred našim vstupom bavili, že je to super, cez ktorého sa dá prejsť. Áno, z tej štvorice, kde tam je turecký Izmir, talianske Miláno a my s Aalstom. Myslím si, že to z tejto štvorice je najschodnejší super, aj keď to úplne nie, že to bude jednoduché. Ale ten super bude na nás veľmi dobre pripravený, lebo tá belgická liga si práve zakladá na tej pripravenosti, na tie zápasy a taktickej príprave, takže verím, že ten zápas bude naozaj veľmi náročný. Páni, vy pôsobíte aj v našej najvyššej volejbalovej súťaži. V čom sú tie zápasy odlišné a čo čaká na divákov, keď prídu na európsky volejbal? Vlastne rozdiel je ten, že v tých európskych ligách je tam viac legionárov, minimálne v týchto európskych pohároch tie kluby to posilňujú a je tam vlastne vidieť ten rozdiel. Náš tým vlastne tvorí iba jeden legionár. A v tom vlastne môžeme vidieť taký ten rozdiel hlavný. Poďme teda pozvať fanúšikov a divákov, ktorí nás sledujú. Kedy a kde odohráte semifinálový duel a teda zopakujme si aj meno supera proti komu? Hráme proti Lindemans Aalst. Bude to v stredu o 19:00 v GoPass Arene v Bratislave. Veľmi radi privítame čo najviac ľudí, nech prídu pozrieť. Keď aj neboli na volejbale, je to nádherný šport a určite si ten zápas užijú spolu s nami. Tak snáď bude teda arena v Bratislave praskať vo švíkoch. To boli volejbalisti VK Slovan Bratislava. Páni, budeme vám všetci na Slovensku silno držať palce. Ďakujeme krásne.